Robíme tu veci, ktoré majú zmysel. Snažíme sa nastaviť systém, ktorý dáva príležitosť ľuďom k tomu, aby našli svoje životné uplatnenie v živote a zároveň s tým spojené veci, ktoré sú spojené so vzdelávaním, s prácou, s komunitou. Centrum príležitosti Valašska má 3 budovy. Prvá budova, číslo 1, už momentálne zrekonštruovaná, prebiehajú tu vzdelávacie aktivity, máme tu komunitné centrum, sociálnu prácu, a máme tu aj administratívne priestory ľudí, zamestnancov teda nášho centra. Budova číslo 2, tam máme našu profesionálnu práčovňu, sociálny podnik Vasko. Perieme aj pre čestnú stráž, perieme pre ministerstvo obrany, perieme pre hotely, aj to naozaj teda práčovňa so všetkým, ktorú momentálne zväčšujeme a rozširujeme naše kapacity, aby sme vedeli nadobudnúť nových klientov. Volám sa Jana Bučková, som z Banskej Bystrice, pracujem tu ako manažérka. Som rada, že tu môžem byť v tomto kolektíve, nakoľko dávame priestor ľuďom z ohrozeného regiónu, kde nie je veľká zamestnanosť. Zamestnávam vyše 40 ľudí. Sú to ľudia, ktorí sami nevedia si nájsť prácu z rôznych dôvodov. Zo zdravotných, z etnických, z regionálnych. Dávame týmto ľuďom príležitosť k tomu, aby sa vymanili z chudoby, z takej nemohúcnosti, nejakým spôsobom si pomôcť, lebo nemajú tú príležitosť. My tú príležitosť im tu dávame. At Gradec, we believe corporate responsibility is more than just few words. This is why we make sure our diversity, sustainability and philanthropic ambitions are translated into the real world, into concrete actions. Volám sa Ingrid Harvanová, som z Čierneho Balogu, pracujem tu 4. rok. Je mi tu dobre a je tu dobrý kolektív so ženami. Volám sa Rastel, som z Brezna a mal som problém nájsť prácu. A to som mu dostal. A robím tu pri práčkach a sa mi to celkom páči. To je kolektív a rodinný prístup k ľuďom, k zamestnancom. A budova číslo 3, to je niečo, čo dotvorí Centrum príležitosti Valašska. A predstavte si štvorposchodovú budovu, kde vytvoríme viac ako 30 bytových jednotiek dostupného bývania. Čiže aj pre ľudí, ktorí si iným spôsobom nemôžu dovoliť bývanie, tu budú mať formou sociálne dostupného bývania vlastne možnosť zlepšiť podmienky svojho života. A takýmto spôsobom pokrieme zamestnanie, bývanie, pomoc s deťmi, vzdelávanie a sociálne služby pod jednou strechou. By donating our Gradec software, we will also empower Habitat architects to undergo training and attain a comprehensive proficiency in BIM techniques. That's why we are very excited to be launching a 3-year partnership with Habitat for Humanity. Na software Gradec sa teším dôvodu, že sú to moderné technológie, ktoré sú využívané bežne vo svete a v podstate na Slovensku len sa začínajú tieto technológie používať. Je to obrovská pomoc v rámci stavebníctva, v rámci projekčnej činnosti, architektúry, v rámci stavby vedúcich a majstrov na stavbe s tým, že tieto softvery uľahčujú prácu na stavbe. Habitat for Humanity International je medzinárodná organizácia, ktorá sa už skoro 50 rokov venuje téme bývania, a teda hľadania spôsobov, ako zabezpečiť bezpečné a dostupné bývanie všetkým ľuďom bez rozdielu.
Tento projekt vo Valašskej je pre nás veľmi podstatný, lebo reálne dokazuje to, v čo úplne veríme a v čo aj hlásame. A to je to, že keď je tu dopyt po bývaní, tak tento dopyt sa nemusí naplniť iba výstavbou nových budov, nových bytov, ale práve naopak na tento účel sa môžu použiť už existujúce budovy, v tomto prípade práve aj táto budova vo Valašskej, ktorá je kvalitná, funkčná a táto budova sa zrekonštruuje na byty, sociálne byty, ktoré sa následne poskytnú ľuďom, ktorí to potrebujú, za cenu, ktorá je nižšia ako tá trhová. Ďakujem. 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 Ďakujem.